Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Inauguračné postrehy Jozefa Banáša Jozef Banáš je v prvej desiatke najpredávanejších slovenských autorov. Jeho myšlienky sú rešpektované a jeho slová vyhľadávané. Aj preto redakcia HD uverejňuje niekoľko postrehov spisovateľa a publicistu z inauguračných chvíľ nového prezidenta, s ktorými sa podelil s čitateľmi na sociálnej sieti. Byť prítomný na inaugurácii prezidenta republiky je vec výnimočná. Bol som milo prekvapený a poctený, keď som dostal z prezidentskej kancelárie pozvanie na tento slávnostný akt. Vyznáva sa Jozef Banáš. Prejav nádeje a dôvery. Počúval som pozorne slová nového prezidenta a neraz sa mi dlane dvíhali k potlesku. Bol to prejav štátnika, prejav nádeje, viery, odhodlania a dôvery. Znie veľmi kompaktné zhrnutie posolstva prezidenta Petra Pelegriniho Jozefom Banášom. O nielen románových hrdinoch. Potešila ma aj zmienka o troch hrdinoch mojich románov Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, Aleksandrovi Dubčekovi a dokonca aj o energii turbín Aurela Stodovu. Skvelé. Pripomína Jozef Banáš s tým, že konečne sa z Inštitútu hlavy štátu spomínajú aj takéto osobnosti. Pre Slovensko mimoriadne významné. Tri požiadavky na prezidenta Sám som sa pre médiá vyjadril, že ak Peter Pellegrini splní tri základné predpoklady, ktoré na ňo my občania máme, bude najlepším slovenským prezidentom, akého sme doposiaľ mali. Sú to vniesť do spoločnosti pokoj a rešpekt k inému názoru, nezavliecť Slovensko do vojny a zlepšiť obraz, ktorý má naša krajina v zahraničí. Verím, že sa to novému prezidentovi podarí. Teraz už treba len veriť, milovať a pracovať dodáva Jozef Banáš. Poradcom prezidenta Petra Pelegrínyho pre kultúru a médiá by sa mohol stať podľa medializovaných informácií práve spisovateľ Jozef Banáš.